zápasy a nejakú finančnú odmenu si odlial, to bude odnášať pretekárka, ktorá reprezentuje Demolex Bardejov, je z Ukrajiny a volá sa Sofia Jarenčuk. Takže poprosíme Sofiu ešte raz na ten stupeň obračení jednotkov. Sofia Jarenčuk, first place. Kde možno i na ruskom jazyke prvé mesto zaňala Sofia Jarenčuk z Ukrajiny. No a dnes zaujíme aj troch najrychlejších mužov. Takže na treťom mieste sa dnes umiestnil v absolútnom poradí Viktor Starobucev z Ukrajiny. Jeffrey representing Ukrajina, Viktor Starobucev. A na druhom mieste skončil Dimitrij Pastor, atletický klub Nové Zámky. A absolútnym víťazom dnešného Grand Prix Čapova sa stal reprezentant penziónu Nitro, slovenský reprezentant Maratónia Dvojkratia Jožo Urbán. Takže títo hráči odvedli svoj za to finančné odmeny, ktoré už bolo chvíľočku vyplatené. Mne neostáva nič iné na záver, už všetkým poďakovať, že ste sa zúčastnili či už aktívne alebo pasívne dnešného 21. ročníku Závaj-Čapové Grand Prix Cross Country behu a tešiť sa s vami na budúci rok, v roku 2016. Takže majte sa fajn, prajem vám všetkým ešte dobrú základu, kým cestujete niekde ďalej domov, prajem vám šťastnú cestu a vidíme sa tu vo rok, takže blahovaru, s nimi sa s vami lúči, majte sa dobre, bye bye, dovidenia do rok Závaj-Čapové.